Daj bi si utreo. Fakt? Nie, nie, nemal som. Si robíš kozy, fakt. Hey. You are mine. Die.
ktorý ti... Jo, Danco, moment. Intenzívny moment. Fúha. OK, tak... Vieš, momentálne sa snažím... Á, dobre, to už zabili. Nič. Chystal som sa totiž engagenúť v 1v1, ale ako si tom teammate odbavili za mňa. Tak nice. Už sa odkotvili. Vieš čo, musel som zmeniť lobby, lebo hen to boli fakt, akože to bola banda retardov. Nice. Jak som tak večeral, tak som si uvedomil, že však ja nepotrebujem teraz, akože, nejaké momentové kľúče a podobne. Lebo ja fakt si mi ho vyčoril, ty hajzel sprostý. Ale mám takú malinkú sedu, kde majú všetky ten moje nástavce a byt. Ale tam mám aj nejaké orechy na tie momentové kľúče. A že ja to prosím hodím na ten môj nástavec a ten potom hodí na ten môj bytový šrobovák a mám vybavené. Takže môžem sa na nich vysrať. Takže Borek staviteľ pracuje naďalej? Vypadol si mi, takže neviem čo si povedal. Nevermind. The fuck? OK, toto bol... Neviem, divný server, mám dojem, že ma to pripojilo na nejaký pofidérny server, ktorý jednoducho není náš. Akože európsky. Aha. Ale... Je to úplne možné pri EA. Ale akože zatiaľ ich totálne rektím, fakt. Ak to pôjde takto, tak toto bude totálne nejaký dobrý killstreak. Uha. Tak držím palce.
No. Bych to by niečo chcelo. Hej, Danco, toto ide fakt dobre. Držím palce, hovorím. Až sa verím, tomu... Až sa tomu ako si zdráham uveriť, fakt. Mhm. Jo, tak toto bolo nádherné. Možno na amerických serveroch ťa má IE radšej, no? Počúvaj, fakt zatiaľ ide všetko podľa plánu. Akože dobre, môže to ísť ešte lepšie, ale ide to vynikajúco. Mhm. Ja som si pustil, jak sa čítalo, Gijo Sun, takže... Asi pustiť nejaký Fush Wave. Počkaj. Ja dám do Google, ako nie do Google, do YouTube dám, že Fush, a nevíš, prečo mi vyhodí, je, že Fush Wave. Je normálne akože legit asi žáner. To je nádhera. Mám tu, že Fush Wave, ako 14 si sa dozem. Fush Wave, fašist Italy. Ty vole, počkaj. Aha, tak to je nejaké divné, lebo som sa očul v hlavnom sluchátku. Dobre. Potom tu mám 40 minutes of German Fush Wave. Oh, nice. To znie úplne úžasne. OBNX Right Wing Death Squad. A je tu playlist, že Fush Wave, čo má tak 59 pesniček, ty kokos, ako to. To normálne vidíš, populárny žáner to tam. No, idem si pustiť to, čo si počúval oné pánske. Bože. No, de. Čo sa to týka volume? Ešte vás volume, koma. Sakra, teraz sme moc dobrí, to nebude dobré. Nemôžeme byť moc dobrí. Nemôžete byť moc dobrí? Aha, lebo potom nedostanem taký veľký killstreak, kápeš? Aha. Prepracované taktiky. Nový. To prdele, toto je úžas, fakt krása. Oh god. Ne, hra už skončila.